second. I need to get my story straight. My friends are in the bathroom getting higher than Dobre, ahoj, ako sa voláš? Tomás Hayes. Volám sa Tomás Hayes. Si so svojou triedou na zoznamováku. Ako sa ti páčil zoznamovák? Veľmi zaujímavé aktivity, všelijaké. Najviac sa mi páčilo stanovište 8. A čo bolo stanovište 8? Stanovište 8 sme museli presúvať lentilky so slamkou. So if by the time the bar closes and you feel like falling down, I'll carry you home tonight. We are young, so let's set the world on fire. We can burn brighter than the sun. No, I know that I'm not all that you got. I guess that I just thought maybe we could find new ways to fall apart. But our friends are back, so let's raise a glass. 'Cause I found someone to carry me home tonight. We are young, so let's set the world on fire. We can burn brighter. Dobre, slečne, takže povedzte nám, ako sa voláte. Ja som Klára Holešová. Ja som Katarína Tyseková. Kristina Kubelová. Ja som Timea Funtiková. Ste na zoznamováku príjmy. Ako sa vám páčil dnešný deň? No, dobre. Pekný. Nádherný. Páčil sa mi. Áno, aj počasie pekne vyšlo. Aké stanovište sa vám najviac páčilo? Je prvé. Čo bolo prvé stanovište? Prvé stanovište, tam sme hovorili o Svetom Františkovi, všetko, čo o ňom vieme. Dajte napríklad, čo viete o ňom. Napríklad, že bol z bohatej rodiny, založil prvú žobravú reholu, on vlastne mal také modlitby, že obdivoval Pána Boha, že napríklad ďakujem ti, Pane Bože, že si stvoril kvietky, lebo skrašný náš svet. No, malgada je sviegata. Čo poviete na nových prímanov? Sú strašne zlatí. Áno, strašne zlatí.